Chcete sa so mnou porozprávať? Na to sme vytvorili nový Discord server. Môžeme sa tu rozprávať, budeme pozerať, čo hráme, budeme spolu hrať, komentovať, možno aj natáčať videá. Proste superka, veľmi dobrá. Je nový Discord server. A už sa môžete joinúť na tento Discord server práve teraz, keď pozeráte toto video. Discord server je úplne za free vytvoriť. Stiahnite si Discord a tak urobte tie veci a joinite sa na tento server. Server sa volá, počkajte. Server sa volá Papagáje Hill. Takže joinite sa na tento Discord server a užijeme si srandu. Čus.